touto cestou na dovolenku. Je lepšie sa pripútať. Auto zrýchluje, ale odmieta mi spomaliť. Pretože táto jazda... Čo tak ručná brzda? Nie je to. ...bude nezastaviteľná. Zastavte vozidlo! Nejdú brzdy! Rúti sa na vás... Chcete mi len povedať, že mám brzdiť? Brzdiť naplno. Tak brzdiate! Bláznivá rodinná komédia. Zaseklo sa mi to. Dovolenka na plný plyn. V sobotu o 20:30 v kine Markíza.